už najbližšiu nedeľu uvidíte Kafíčko s Norom. Kafíčko s Norom. Rodičia jej za posledné peniaze kúpili veľmi drahé dlhé šaty a ona čo urobila? Hneď za rohom si ich odstrihla na mini. Príde víťazka bratislavskej líry, príde žena, ktorá šlapala kapustu v Pachovi, príde žena, ktorá patrí medzi najobsadzovanejšie dámy zo Slovenska v televíznych reklamách. Jej meno je Eva Máziková. To budete ešte pozerať, koľko zážitkov nám ona vyrozpráva. Kafíčko s Norom. Kafíčko s Norom. V premiére už najbližšiu nedeľu na Pravé poludnie na Senzi. Tento program a chutné produkty pre vašu kuchyňu vám prináša Delimano.sk.